Dobrý deň, volám sa Marian Mituch a dnešnou témou budú prípravky na ochranu rastlín, konkrétne aplikačné zariadenia. Skôr než prejdem na aplikačné zariadenia, by som vám niečo povedal k prípravkom na ochranu rastlín z histórie tých prípravkov na ochranu rastlín, ako sa celé vyvíjalo. Potom následne by sme prešli na nejaké definície týchto prípravkov na ochranu rastlín, čiže čo je to škodlivý organizmus, škodlivý činiteľ a tak ďalej. Potom by som prešiel na nejakú legislatívu, podľa čoho sa riadi Slovenská republika, a hlavne pri používaní aplikačných tých strojov. No a čo nás čaká, neminieť nás poľnohospodárov. A potom by som až prešiel na tie aplikačné zariadenia. Čiže niečo z histórie tých prípravkov na ochranu rastlín. Už od ranných štádií poľnohospodárstva museli byť rastliny proti týmto potravinám chránené pred škodcami a chorobami. Už Rimania a Gréci mali niečo, čo by sme mohli považovať za nejakú chemickú metódu, za chemický aplikačný prostriedok, ktoré chránili tieto rastliny alebo svoju tú vlastnú úrodu. Čiže od počiatku civilizácie sa ľudstvo snažilo zlepšovať si svoje podmienky, preto začalo hľadať nejaké spôsoby, ako ochrániť svoje plodiny. A tak začala moderná éra syntetických týchto pesticídov, ktorej počiatok siaha až do 30. rokov 20. storočia. Môžeme napríklad spomenúť, v roku 1912 vzniklo Združenie nemeckých tovární na prípravky na ochranu rastlín. V roku 1915 už boli aj nové herbicídy vytvorené. V roku 1939 bol nový insekticíd DDT, a v 1945 takisto MCPA a 2,4-D. No a postupne časom tento rýchly narast industrializácie a urbanizácie po celom svete spôsobili obrovské škody a problémy so znečistením životného prostredia. Najmä to intenzívne používanie týchto pesticídov prinieslo nie len tie pozitíva, ktoré si oni mysleli, že to prinesú vyššiu úrodu a kvalitné potraviny, ale práve opak prinieslo to aj veľké negatíva a takisto sa zistilo, že to nedobre spôsobí na telo, to znamená, že je to aj škodlivé. No, na základe toho bola vytvorená nejaká kniha o nebezpečenstve chemických pesticídov, ktorá hovorí sa o tichom jari. Na základe tejto knihy kvázi sa zakázal aj insekticíd DDT, ale na základe tejto knihy bola vytvorená aj nevládna zisková organizácia Greenpeace, ktorá značeno okolo 3 miliónov. To bolo všetko reakcia na túto knihu. Prečo to je tichá jar? Lebo zrazu sa zistilo, že vieme, že v rámci tohto obdobia vonku kvázi spievajú tie vtáčiky, no ale v týchto rokoch, v 50 rokoch 20. storočia zrazu bolo ticho. Ano, a zistilo sa, že bol veľmi veľký úhyn týchto vtákov na základe aplikácií týchto pesticídov. Čiže toľko k tomu o histórii. Aké sú definície, napríklad škodlivý organizmus, to je druh, kmeň alebo biotop rastlinných živočícha alebo choroboplodného činiteľa, ktorý je škodlivý pre rastliny alebo rastlinné produkty. Potom je tu škodlivý činiteľ, to je fyzikálne faktory a chemické faktory, ktoré pôsobia alebo spôsobujú nepriaznivé zmeny zdravotného stavu rastlín. Potom je tu prípravok na ochranu rastlín, to je prípravok na ochranu rastlín obsahujúci chemickú účinnú látku s výnimkou tej biologickej kontroly. Akýkoľvek prípravok povolený v ekologickom poľnohospodárstve. Potom je tu integrovaná ochrana proti škodcom. To hovorí o tom, že najprv treba používať tie bežné metódy, áno, to znamená tie metódy, ktoré nie sú chemické. Čiže hlboká orba alebo napríklad iné systémy nie chemického charakteru. Až následne, ak napríklad nevieme zastaviť týmito bežnými technickými metodami šíreniu tých škodlivých organizmov alebo tých chorôb, až potom prichádza tá aplikácia prípravkov na ochranu rastlín, ale aj to v minimálnom množstve. Potom sú nechemické alternatívy, sú alternatívy k chemickým prípravkom na ochranu rastlín, vrátane stratégií založených na použitie syntetických feromónov a semiochemických látok. Potom je tu biologická kontrola.
ktoré pre škodlivých pre rastliny alebo rastlinné produkty pomocou prírodných prostriedkov biologického pôvodu alebo látok s nimi identických, ako sú mikroorganizmy, semiochemické látky, extrakty z rastlinných produktov, ako aj mikroorganizmy alebo bezstavovcové makroorganizmy alebo účinné zložky. Napríklad veľmi dobrým príkladom môžeme povedať, teraz v súčasnosti najväčším problémom sú napríklad hraboše polné. Áno, a na to by sú aj chemické prostriedky, ktoré sa môžu na ne používať. Áno, ale keď chceme používať túto biologickú ochranu, tak tam na hraboše sa používajú vtáky, respektíve sa volajú sokol myšiarsky. No a ten sokol myšiar zabije za jeden deň 2 hrabošov. Ak si to pekne prepočítame, to je 730 hrabošov ročne. No a jeden hraboš zničí napríklad za jeden rok 2 kg pšenice. Čiže ak si to vynásobíme 2x730, to 1,5 pšenice ročne vie zachrániť jeden takýto sokol myšiar. Čiže je to dobrá vec, len treba sa vedieť aj tomu prispôsobiť, ale je to aj dosť náročná, čiže poľnohospodár na to potrebuje dostatok času. Ale ten, kto je s tým začal, tak aj to vychvaľuje práve aj tento spôsob ochrany svojej úrody alebo napríklad tejto pšenice. No a aplikačné techniky s nízkym úletom sú to aplikačné techniky, ktorých použitie umožňuje kontrolovanú výmenu materiálu a energie s okolím a zabraňuje uvoľňovaniu fitosanitárnych produktov do životného prostredia. Čo sa týka legislatívy, prípravkov na ochranu rastlín, všetko sa vyvíja na základe smernice 2928 Európskeho spoločenstva, čiže vplyvom používania pesticídov na ľudské zdravie. Na základe tejto smernice je vytvorený aj zákon 405/2011 o rastlinokárskej starostlivosti, kde samozrejme sú aj paragrafy alebo články, ktoré sú určené práve na aplikačné zariadenie. A potom sú rôzne iné vyhlášky PRVSR, našho ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, ktoré hovoria o tých postupoch a podmienok v rámci zákona 405, čiže od vyhlášok 485 až po 410 z roku 2011. Čo nás čaká, nemine nás poľnohospodárov, tak je to šírenie nových inváznych škodlivých organizmov z dôvodu narastajúceho medzinárodného obchodu a klimatických zmien. Potom je tu narastá aj počet škodlivých organizmov rezistentných už k tým účinným látkam, ktoré sa v súčasnosti používajú. No a je to napríklad ten nový návrh nariadenia o udržateľnom používaní prípravkov na ochranu rastlín. A práve tento návrh nariadenia hovorí o znižovaní danej spotreby týchto prípravkov na ochranu rastlín. Čiže toto budú nové obmedzenia alebo kvázi nové zmeny, ktoré môžu nastať v priebehu niekoľkých rokov. Tak by som už prešiel na aplikačné zariadenia, tak by som tu definoval niektoré tie časti. Čiže aká je definícia týchto aplikačných zariadení, to sú všetky zariadenia určené na aplikáciu prípravkov na ochranu rastlín, vrátanie príslušenstva, ktoré je dôležité na ich účinné fungovanie, napríklad tie dízy, manometre, filtre, sietka, nádrže, pomôcky na čistenie nádrží, pohotovostnú očistu obsluhujúceho presunu a podobne. Potom sú tu nejaké podmienky, čiže pred ich zavedením do používania. Úlohou evidencie je zabezpečiť, aby do podnikateľskej činnosti pri ochrane rastlín v Slovenskej republike boli uvádzané len také typy aplikačných zariadení, ktoré spĺňajú požiadavky relevantných bezpečnostných a fitosanitárnych predpisov a sú vybavené dokladmi, ktoré plnenie týchto požiadaviek preukazujú. Používať pri podnikateľskej činnosti možno len také aplikačné zariadenia, ktoré boli zapísané do zoznamu evidovaných typov aplikačných zariadení. Tento zoznam vedie Technický a skúšobný ústav poľnohospodársky v Rovinke, TSUP. Od roku 2018 a 2019 roku patrí už pod ústredný kontrolný skúšobný ústav poľnohospodársky v Bratislave.
Čiže túto je žiadateľ povinný spolu so žiadosťou o zápis aplikačného zariadenia do zoznamu predložiť aj také dokumenty, ktoré osvedčujú, že aplikačné zariadenie spĺňa napríklad technické požiadavky a fitosanitárne požiadavky podľa formulára vydané TSUP. Všetky podmienky, ktoré musí spĺňať na to, aby mohol výjsť von aplikovať a používať toto aplikačné zariadenie, môžete nájsť na rámci ich stránky tsup.sk, respektíve na uksup.sk. Potom sú tu rôzne kategorizácie aplikačných zariadení. Poznáme plošné, riadkové, pásové, ktoré sú určené pre pozemnú aplikáciu. Potom sú tie rosiče, tie sú určené k ošetreniu priestorových kultúr. No a sú tie letecké aplikačné zariadenia. V budúcnosti to budú aj drony, bezpilotné lietadlá, ktoré sú len na výnimku vyžiadané v prípade, že ten terén je nedostupný pre tieto aplikačné zariadenia, ako sú rosiče, plošné, riadkové, pásové, z dôvodu buď poveternostných, samozrejme, keď je veľký vietor, tak sa nemôže vôbec používať, aplikovať prípravok na ochranu rastlín, ale keď je to rozmočená pôda a tak ďalej, alebo nejaký iný terén, kde tieto techniky sa nemôžu dostať. Samozrejme, môžeme ich vidieť aj na tomto obrázku, slajde, s pomocou fotiek, že aké sú tie plošné postredkovače, nesenie, ťahané, samojazdné, pásové. Sú tam aj tie, ktoré už nepatria do týchto kontrol, napríklad to ročné postredkovače, chrbtové postredkovače, rosiče, tieto sa nepoužívajú na profesionálne používanie. Tie ostatné, to môžeme vidieť, ten prvý, druhý, tretí, štvrtý riadok, no a 7., 8. riadok. Tie sa používajú na profesionálne používanie alebo aplikovanie týchto prípravkov na ochranu rastlín. Dobre, ešte by som vám chcel povedať o kontrolách aplikačných zariadení, ktoré sú veľmi dôležité. Že periodicky vykonávané kontroly majú zabezpečiť, aby podnikateľské činnosti pri ochrane rastlín boli používané len funkčné aplikačné zariadenia, spôsobili také aplikačné zariadenia, ktoré zaručujú optimálne dávkovanie a distribúciu ochrannej látky na cieľovú plodinu pri maximálne možnej eliminácii rizika ohrozenia zdravia ľudí, zvierat alebo životného prostredia. Aké sú termíny kontrol? Spočiatku to bolo 5 rokov, to bolo 3 roky, potom to bolo 5 rokov a asi od roku 2020 to prešlo na trojročné termíny kontrol. No a kontroly sa vykonávajú, čiže ponovom po 3 rokoch, každé 3 roky a napríklad aj pri nahlásení nejakého poškodenia toho aplikačného zariadenia, takisto aj pri danej oprave, pri nejakom servise alebo pri úplnej prevádzke aplikačných zariadení. Ktoré časti podliehajú kontrolám, čiže rámové aplikačné zariadenia pre plošný postrojek, potom aplikačné zariadenia pre priestorový postrojek a zahmlievanie, takisto tie aplikačné zariadenia, ktoré sú pripevnené na lietadlo alebo helikoptéru, pripevnené na vlak, na morenie osiva, sadiva, takisto pripevnené na vysemné alebo sadiace zariadenia. To ich vykonáva, okrem toho, čo som už spomínal, tú organizáciu TSUP, čiže Technického skúšobného ústavu poľnohospodárskeho v Rovinke, vykonáva ďalších 13 kontrolných staníc rovnomerne rozmiestnených po celej Slovenskej republike. To znamená, že tak, aby tí poľnohospodári nemuseli cestovať veľmi dlhú trasu, alebo tieto kontrolné stanice nemuseli asi tým poľnohospodárom cestovať a robiť tú danú kontrolu. Ešte som vám pripravil napríklad nejakú takú zaujímavosť, že je to otázka, aký je počet kontrol na plošné postrekovače. Keď môžeme vidieť na grafe, že od roku 2003 až po roku 2013 bol počet kontrol veľmi vysoký. Áno, to znamená od 519 cca až po tých 658. Môžeme vidieť, že prišlo po tomto období aktualizácie toho usmernenia, respektíve toho zákona. Je to prechádza na 5-ročnú fázu kontrol od roku 2014 až po rok 2020, áno, kde od 30 sa počet kontrol znížilo a od roku 2020 síce je tam ešte stále mierny pokles, ale už máme informáciu, že v roku 2023 je na úrovni tých 400-450 kontrol, lebo sa to vracia po tej trojročnej, na tú trojročnú kontrolnú časovú periodicitu.
čo samozrejme je to aj pre dané životné prostredie, ako aj pre dané hospodárstvo veľmi dôležité. Na základe týchto kontrol dokážu zistiť špecifika problémov jednotlivých aplikačných zariadení, ktoré sa potom následne môžu samozrejme opraviť. No a ešte som vám pripravil, aká je vyťaženosť aplikačných zariadení v Európskej únii. Na základe tohto grafu môžeme vidieť, ktorú pripravil samozrejme pán inžinier Jozef Šimončič, ktorý je veľmi veľkým odborníkom aplikačných zariadení a čo sa týka kontrol, aj čo sa týka vedenia všetkých týchto aplikačných zariadení. Tak on pripravil takúto tabuľku, kde sa hovorí, že aká je tá vyťaženosť aplikačných zariadení v rámci krajín. Môžeme vidieť na základe pravého grafu, že Česká republika, Slovenská republika patrí práve do tých kategórií tých krajín, kde sú tie aplikačné zariadenia najviac vyťažené na hektár pôdy. Áno, to znamená, že jedno aplikačné zariadenie na Slovenskej republike vychádza na 310 hektárov ornej pôdy, pričom u nás je výmera ornej pôdy v miliónoch hektárov 1,37, ale môžeme vidieť, že také podobné ako je Rakúsko, ktoré má takú istú výmeru ornej pôdy, ako má Slovenská republika 1,37 milióna hektárov ornej pôdy, je vyťaženosťou úplne niekde inde. A to je z toho dôvodu, že na Slovensku sa eviduje 3500 aplikačných zariadení, pričom raz toľko, čiže o 10 krát toľko, 35 000 evidujú v Rakúsku. Čiže tá vyťaženosť na jedno aplikačné zariadenie je, čo sa týka u nás, je na 310 hektárov, skoro 400 hektárov, pričom v Rakúsku je to len na 40 hektárov necelých. Je to veľmi zlé a práve z tohto dôvodu tá kazivosť tých aplikačných zariadení je veľmi vysoká u nás. A keďže je tá kazivosť, tak aj tá aplikácia je nepresná. Čiže má to veľké nevýhody, keď je takáto vysoká vyťaženosť jedného aplikačného zariadenia na hektár ornej pôdy. Teraz by som prešiel napríklad na jednotlivé časti aplikačných zariadení. By som začínal s pohonnou jednotkou, no a to by som vám definoval, že je to zdrojom energie pre pohon a ovládanie pracovných mechanizmov aplikačného zariadenia, ako aj pre mobilitu postrekovača alebo rozsiča. Pohonná jednotka môže byť vlastná v prípade samohybného stroja alebo cudzia v prípade spojenia pracovného stroja s kolesovým alebo pásovým traktorom, kedy sa tento stroj okrem nesenej alebo ťahanej transportnej agregácie pripája transmisným riadelom, hydraulickým a elektrickým prepojením na zdrojovú sústavu ťažného prostriedku. Potom okrem pohonnej jednotky, samozrejme tam je podvozok. Podvozok je stavaný na nádrže s objemom okolo 2000 až 10 000 litrov, prípadne môžu byť aj väčšie. Je vybavený s odpovedajúcimi brzdnými nápravami, s konštantným alebo nastaviteľným rozchodom kolies. Novým trendom sú natáčané nápravy sledujúce stopy totálneho traktora. Oje ťahaného postrekovača môže byť konštruované na pripojenie do horného alebo spodného závesu traktora alebo do ramien trojbodového závesu. Môže byť pevné alebo natáčané. Potom, ako som spomínal, pohonné jednotky a podvozok, potom ide nádrž. Áno, to je hlavná nádrž, je určená na prípravu aplikovanej kvapaliny v potrebnom akumulovanom objeme a koncentrácii a zachovanie jej vlastnosti počas celého aplikačného cyklu. Podľa materiálového vyhotovenia môžu byť plastové, môžu byť sklo laminátové alebo nerezové, a to napríklad pre nesenie postrekovače a rozsiče okolo tých 200 až po 1500 kubíkov, respektíve pre ťahané alebo samohybné od tých 2000 až po 10 000 kubíkov, čo samozrejme môžu byť aj väčšie, tieto nádrže. Ďalej sú súčasťou týchto nádrží aj hlavné nádrže miešiace zariadenia, ktoré zabezpečuje zachovanie koncentrácie aplikovaného prípravku v celom objeme nádrže. Hlavné nádrže by mali byť vybavené vnútorným oplachovacím zariadením. V súčasnosti sú nové postrekovače a rozsiče vybavené prídavným nádržmi na čistú kvázi túto preplachovaciu vodu, objeme tých 10% hlavnej nádrže. Pre oplach vyprázdnených
obalovou s prípravkom na ochranu rastlín, čo je veľmi dobrá vec. Vo výbave nových typov veľkých aplikačných zariadení je aj integrované zariadenie pre vonkajšie čistenie stroja a premiešavacie zariadenie pre prípravky na ochranu rastlín. Čiže tu sme hovorili o nádrži, potom je tu čerpadlo, a aplikačný RAM a ako koncové zariadenie v rámci aplikačných zariadení sú aplikačné dízy. Čiže čerpadlo tam zabezpečujú vytvorenie dostatočného tlaku pre transport potrebného objemu kvapaliny v rozvodoch, čím vytvárajú optimálne podmienky pre aplikáciu postrekovej látky cez koncové prvky aplikačného zariadenia, čiže cez tie dízy. Čerpadlo musí byť kapacitne prispôsobené tak, aby bola minimálne 30 % rezerva výkonu pre potreby miešania postrekovej kvapaliny v hlavnej nádrži. Najbežnejšie používanie sú piestovo-membránové alebo odstredivé čerpadlá. Aplikačný RAM slúži ako nosná konštrukcia pre systém rozvodu kvapaliny ku koncovým aplikačným prvkom, či tým dízam. A u plošných postrekovačov sa skladá z 2 ramien postavených kolmo na smer pohybu stroja, ďalej delených na sekcie, ktoré sú oddelené od seba tých 6 cm. Polohe pri aplikácii určuje šírka ramien, pracovný zámer postrekovača. Ramena sú upevnené na záväz, ktorý umožňuje vertikálne prestavovanie rámu, odpruženú stabilizáciu horizontálnej polohy rámu a vertikálnej polohy ramien, prípadne kopírovanie sklonu terénu pri práci na svahovitom teréne alebo pozemku, to môžeme vidieť na tom obrázku. Aplikačný rám musí byť vybavený mechanickým alebo hydraulickým zariadením na skladanie ramien do transportnej polohy. Ramena nesú systém rozvodu aplikovanej kvapaliny, regulačné prvky, filtračné prvky a držiaky díz. No a čo sa týka aplikačných díz, sú koncovým prvkom aplikačného zariadenia, nanášajúcim postrekovú kvapalinu v automatizovanom stave na cieľovú plochu určenú k ošetreniu proti chorobám a škodcom. Pri dízach s hydraulickým rozstýlom sa automatizácia kvapaliny vytvára tlakom kvapaliny a škrutiacou funkciou dízy. Tým sa zvyšuje rýchlosť prúdenia tekutiny a potenciálna energia sa mení na kinetickú. Uvoľnením kvapaliny po výstupe z dízy vzniká primárne hladká lamela kvapaliny, ktorá v priestore stráca stabilitu a vznikajú vlákna kvapaliny, ktoré sa sekundárne rozpadajú na kvapky, tvoriace nehomogénne kvapkové spektrum. No a poznáme rôzne výrivé, štrbinové, narazové a viacotvorové dízy. Dalo by sa o tomto veľmi veľa hovoriť, ale to až na budúce v ďalšej časti mojej prezentácie. Ďakujem pekne za pozornosť a dovidenia.